Takže ja som mala a dnešné video jedna na plus moja make-up rutina, takže ideme na to. Takže ako prvé si určite umiem tvár a zuby. Dneska vám aj ukážem moju make-upovú rutinu. Takže najprv si umiem ruku. Tak keď mám umyté zuby, tak použijem tamponík a používam od takúto micelárnu vodu, ktorou si každé ráno aj každý večer umývam tvár. Pretože teraz som si umýla tvár a pozrite, čo na tom tamponíku ešte zostane. Takže môžete vidieť, čo na tom ešte ostalo. Takže umývam si ruky. A keď som umytá, tak sa presuniem do mojej izby a tam vám ukážem moju make-up rutinu. Takže už mám v mojej izbe a môžeme začať moju make-upovú rutinu. Takže určite ako prvé si dám na seba korektor, keď mám moc krvi pod očami alebo proste nejaké nedostatky, tak si dávam korektor a už si make-up nedávam. Takže dneska si dám korektor a používam korektor od Aveda Natural Cosmetic a je to 02. Porcelain, takže ten si dám. Takže určite si ho dám od očí. Na bradu, na čelo a trochu aj na nos. Potom buď si to rozotrám s prstami alebo s takouto húbkou, takže si to väčšinou s touto húbkou. Takže takto si to rozotrám. Tak keď to mám rozotreté, tak si to zapudrujem. Takže použijem klasický púder, takže zapudrujem. Tak, potom si vždycky ešte predom zhydratujem péry a nad používam určite EOS. Takže si dám trochu na pery. No a potom si upravím obočie s takouto štetinkou.
Tak a potom si dám iba nejaké ľahké, úplne nude tiene. Použijem na to tento štetec. A dneska som sa rozhodla, že si dám, tieto už mám zošuchaný nápis, takže vôbec neviem. Ale dávam si teda tie úplne najbližšie. Tie používam najviac a dám si ich na celé pohyblivé viečko. Tak. A posledné, čo si dávam, je teda na pery. A dneska som sa rozhodla, že si dám Fleur de Sate Lip Talk Metallic Lip. Takže toto je z kolekcie Metallic Lip. Takže je to fialový odtieň. A to si dám trošku na pery. Tak. A toto by bola moja celá denná rutina aj spolu s make-upovou rutinou, takže dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, hoďte mi like, poprípade koment a prosím, zdieľajte môj channel. Ahojte!